Ako rokmi učím, tak sa mi to mení, tá rola učiteľa. Tak dozrievam na tú rolu učiteľa a ešte som určite nie na konci. Keď sa z takéhoto ď zoberie mekče, čo sa z neho stane? A tak prečo sa to môže brať ako ď? Lebo keď je tam i, ale meké i, alebo e, tak sa to číta meko. Dnes učiteľ nie je Google, aby povedal a odozdal všetky vedomosti, ale si myslím, že učiteľ by mal byť takým sprevádzačom dieťaťa pri poznávaní. Dobrý učiteľ je ten, ktorý pripraví pre deti dobrú atmosféru, v ktorej oni dokážu pracovať a také tie objavy, kde majú oveľa lepší priestor, ako trebárs v triede, kde učiteľ niečo vyžaduje, skúša, tlačí na deti. Ak hovoríme o vzdelávaní pre 21. storočie, asi by sme mali zabudnúť, že učitelia sú tí, ktorí nám odovzdávajú vedomosti. V skutočnosti učitelia by mali byť tí, ktorí nás vedú k tomu, aby sme nadobúdali vedomosti. Podľa mňa je dobrý učiteľ alebo dobrá učiteľka ten, ktorý dá priestor žiakom aj na to, aby sa pýtal, aj ich naučí, aj s nimi opakuje, ale zároveň im aj vysvetlí, keď niečo nevie a má s nimi trpezlivosť. Myslím si, že rola učiteľa je niečo ako strážca pokladu. Vy v podstate ste dosť zodpovední za to, čo sa do neho zapíše. Ja sa snažím do detí zapísať dobro, zodpovednosť, samostatnosť, pretože akúkoľvek prácu budú robiť, už ja som niečo zažila a viem, že sa vám to môže zmeniť. Čiže to, čo ste sa učili v tej škole, proste nevyužijete. Takže vedieť byť flexibilný, vedieť sa tomu prispôsobiť a vedieť hľadať. Myslím si, že zručnosti sú obzvlášť v dnešnej dobe dôležitejšie ako vedomosti. Som bola zvyknutá niekoľko rokov prísť, vysvetliť a išli sme. A teraz som sa musela naučiť to, že nebudem ja tá, ktorá bude vysvetľovať, ale budú si vysvetľovať oni navzájom. Ja budem len ten moderátor, ktorý bude posúvať tú diskusiu niektorým smerom, tam, kam ju chcem. Je to veľmi ťažké pre učiteľov sa zdržať práve toho neustáleho radenia, komandovania, pomáhania, prezrádzania deťom. Mám kolegyňu, ktorá si dáva takto prst pred ústa sama pre seba, že akože, aby nechala deti rozprávať. Dobrý učiteľ je ten, ktorý vie vypočuť deti a nepovie im to hneď, aby mohli deti na to prísť samé. A vedeli by ste povedať už podľa toho, ako to zvieratko vyzerá, kde asi žije? Peťko. Pri vode. Niekde pri vode. Nehovorím ja svoje myšlienky, ale oveľa viac ich počúvam. Reagujem na to, čo oni rozprávajú, čo hovoria a snažím sa ich posúvať, dopredu posúvať v tom myslení, či už porovnávaní, v pozorovaní alebo hľadaní nejakých súvislostí. A tie deti potom veľmi intenzívne so mnou komunikujú. Oni si tou svojou rečou, na ktorej sú úrovni, niekedy vedia o moc krajšie a jednoduchšie povedať a oni to o moc rýchlejšie pochopia. Je to pravda, že niekedy to vysvetľuje pani učiteľka, alebo ja, alebo aj niektorí iní moji spolužiaci. Preto si myslíme, že je dôležité, aby sme podporovali v školách také formy a metódy výučby, ktoré vedú k tomu, že žiak je aktívnym spolutvorcom svojho vlastného poznania a nielen prijímateľom toho, čo mu ponúka niekto iný.